Chcete si užiť letnú úrodu už pri raňajkách? Rama s maslom nám pomôže. Veľkú hrst čerstvých jahôd, asi tak 1/4 kila, nakrájame na menšie kúsky. Dáme do hrnca spolu s lyžicou trstinového cukru, a lyžičkou cukru vanilkového. Ovocie tak pustí šťavu. Aby zostalo pekne farebné, pridáme lyžičku strúhaného čerstvého zázvoru. Na stredne teplej platničke premiešame, dochutíme šťavou zo 1/4 citróna a necháme 2 až 3 minúty povariť. Medzi tým rozkrojíme vláčny maslový croissant. Na spodnú časť patrí lahodná rama s maslom. Krásne sa rozotiera, takže toto jemné pečivo neroztrháme a zostane krásne nadýchané. Teraz máme podklad pre čerstvý lekvár, aby sa nevsiakol do pečiva. Necháme ho trochu vychladnúť a potom navršíme na natretý croissant. Ozdobíme čerstvou métou pre farbu aj chuť. Zakrieme vrškom len z časti, aby šťavnatá náplň lákala. Lekvár môžeme obmieniať podľa úrody. Rama s maslom sa však na vaše raňajky hodí vždy. Potešte aj vy raňajkami, ktoré chutia. Viac nápadov nájdete na Facebooku.